Na súťaži s názvom B-Boy Project 2008 sa v sobotu popoludní zúčastnilo 26 tanečných párov tzv. Dvojčiek a nie len zo Slovenska. Tak celé toto tu je akcia, breaková súťaž, ktorá sa volá B-Boy Project. Stretla sa tu slovenská elita, nejaké tie skupiny z Rakúska a je to akcia 2x2, dva B-boy breakery na dvoch, a ktorí sa prebetlovajú až do finále k absolútnemu víťazu. Išlo o premiérový ročník breakdanceovej súťaže na pôde Karlovej Vsi. Na svoje si prišli najmä vekovo mladšie ročníky. Je tu nejakých 25 skupín, 26 a tí sa vyberajú do 16-ky, zo 16-ky do 8-čky, takže je to dlhá štreka a brutál. No a v silnej konkurencie mala zastúpenie samozrejme aj Karlova Ves. Samozrejme sú tu naši žiaci, dva týmy boli naši žiaci, ktorí breakujú iba mesiac, takže veľký rešpekt pre nich. Hej, takže super boli. No a z Bratislavy zo pár skupín. Ručičky trošku zapojíme. Vo finále vyhral tým s názvom Hasala Muerte. Sú to chalani zo Žiliny. Na víťazov čakali hodnotné ceny, oblečenie a 5000 korún vďaka sponzorom a podpory Karloveského športového klubu. Po skončení okolo 20. hodiny sa tanečníci presunuli do telocvične na gymnáziu Ladislava Sáru, kde pokračovala afterparty až do polnoci. Už teraz sa všetci tešíme na budúci druhý ročník tejto progresívnej tanečnej súťaže a ak vás tento štýl zaujal, máme tu pre vás pozvánku. Samozrejme, pokiaľ chcú a páči sa im tento životný štýl, prípadne chcú vedieť breakdance, môžu chodiť do Karlovského športového klubu pondelok a stredu od 16:40, hodinu a pol tréning. Takže nech prídu. Nie úplne všetko povedali už. Tomu ver. Dojdite, tešíme sa na vás.